Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si vyrobíme takúto líšku z taniera. Na dnešný návod si pripravte papierový tanierik, farebné papiere, nožničky, oranžovú farbu, nádobku na vodu a štetec. Začnite tým, že si zoberiete tanier a zohnete ho ako keby na trojuholník, tak aby tu dole bol špic. Najprv to nakreslím ceruzku, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Takto a takto. Takže tu dole bude taký trojuholník. Teraz, keď máme základnú formu líšky, tak celý tento vnútorný tanierik vymalujeme na oranžovo. Zase si to rozprestriem, aby sa mi to robilo ľahšie. Do nádobky si nalejem vodu. Celú túto časť vymalujem na oranžovo. Farbu nechám poriadne uschnúť. Medzi tým si oranžový papier zohnem na polovicu, keď ho mám takýto malý. A vystrihnem z neho uško. Uško má tvar asi taký istý, ako sme urobili, keď sme mali takto tú líšku. A takto sme zohli tanierik. Tak približne také urobíte aj uško. Keďže som to mala zohnuté, tak mám uška rovno 2. Čierny papierik si zohnem na 3 časti. A vystrihnem si z nich krúžok. Ak neviete si to úplne predstaviť, keď to iba takto držíte, tak si to tam najprv nakreslíte ceruzkou. A keďže som ho mala zohnutý na 3 časti, tak mám 3 krúžky. No. Z tohto môžeme spraviť nos. Keď nám farba uschla, tak to zase zohneme tak, ako sme to mali predtým. A lepidlom dáme všetko dokopy. Takže najprv zlepím túto ústa, nech mi to pekne drží. Pridám nos tu dole na ten špic. Na tieto časti prilepím oči. A tu hore uši. Líška je hotová. Ak ju chcete ešte trošku vylepšiť, môžete ju dokresliť fixkou. Ak sa vám tento návod páčil, nezabudnite mi dať like a subscribe, aby sme tvorili aj o týždeň. Ahojte!